Ty pičo. Je asi na tom prach. Vás, nesmí zapomenout. Bracho, ty koho tady čekáš? Aperolek, prosecco, ty tady čekáš nějakou návštěvu? Zdravím vás pri novom videu. Toto je nezvyčajný typ videa. Máme v pláne spraviť cooking challenge. Skúsime spraviť kura ja v mojej verzii, keď neviem variť. A potom mám tu kamoša, ktorý je profesionálny šéf kuchár. On to spraví vo svojej verzii a potom to nakoniec zhodnotíme, že koho je lepšie. Teraz máme v pláne, pôjdeme si nakúpiť, potom pôjdeme to skúsiť spraviť. Vidíme sa po obchode. Sme späť z nákupu, kúpili sme nejaké veci, čo nám chýbali a teraz ideme na to, na prípravu. Wait a minute! To je na žlutý, ne? To je na zmazaný kál. Zoberieme si dienko. Jak k tomuto hovoríte v Čechách? Frkinko. Na východnom Slovensku tomu hovoríme denko a na strednom Slovensku alebo niekde aj na západnom tomu hovoria lupár, lupárik. Taká proste zaujímavosť. That's really interesting. Next time, keep it to yourself. Ako spraví kuchár pred manipulovaním s jedlom si uplchne ruky. Máme tu takto mäso, že s týmto sa mi nikdy nechce štvať, takže vždycky to vezmem takto a celé túto časť proste takto odrežem. A je mi úplne jedno, že som odrezal neviem koľko gramov mäsa. A keďže dneska ideme robiť špeciálny recept a to je India, nejaké chicken tikka masala, tak ti poviem, že toto budem potrebovať nakrájať na kostičky. Neviem, či by sa to malo robiť tak správne alebo nie, ale ja to ešte oplachujem to mäso predtým. Má sa to tak robiť? Ne. Narezané to máme, keď to mám takto, normálne by som tam dal ešte akože nejaké korenie, ktoré by som mal kuracie. V tomto prípade to netreba podľa mňa. Môžem zobrať môj krásny búk, ktorý mám na kuracie mäso. Ide sa uchtiť. Takže dal som tam trošku oleja, budem potrebovať ešte trochu. Šup, šup. Toto už si môžem rozohriať pomaly. Viem, že to krajeme úplný tento, ale každopádne ja strašne neznášam, keď v tom jedle ostanú veľké kusy cibule, takže preto to dávam proste dosť akože malé kusky by som povedal. A keď to máme takto narezané, tak to len vezmeme, dáme to tam, cibulku trošku pečieme. V momente, keď už vidíme, že už takto horí, zoberiem to kuracie mäso, dáme tam. To mäso sa nesnažím teda usmažiť na tom oleji, ale iba aby tak sa proste zatiahlo a v podstate teraz už vidíme proste tú cibulku a proste to mäso je zatiaľ akože takto zvrchu biele. Keď už to máme v takomto stave, tak tam pridávam normálne vodu a nechám to proste dusiť to mäso tak približne na 20 minút. Teďka si už iba zoberiem nejaký pohár s vodou a len to. Zakryjem to a mäso by sme mali, keď sme boli v obchode, kúpil som si takúto špeci chicken masala smes, ktorú by som tam mal potom už iba hodiť. Toto je môj tajný recept zatiaľ. K tomuto všetkému potrebujeme ešte nejakú prílohu. V našom prípade to bude rýža, to mám normálne rýžu basmati. Krásnu a namiesto toho, aby som ju normálne robil v tomto, tak ja si to proste uľahčujem, tu si zoberiem rýžovár. Hodím to tam a mám hotovo. A jedna jediná nevýhoda je, čo ma strašne štve. V tom rýžováre trvá spraviť tú jednu rýžu po 40 minút a takto keď si spravíte normálne rýžu, tak to trvá 15 minút. Takže mäsko, pozrieme sa na to. Už chytá farbu. Wait for it. Here it comes. Budeme sa tváriť, že to nezhorelo. Vrátime sa k vám po reklamnej prestávke. Nice. S týmto zaujímavé. No, mám záchranný plán. Táto súťaž stále sa nevzdávam. Všetky tie spálené časti, čo je hlavne tá cibula, to mi až tak nevadí. Pošlem preč. Asi v pohode, akože to, že sa trošku pripalilo to mäsko, to nevadí, to bude mať aspoň takú dobrú chuť. What? Keď to máme takto, mäso podľa mňa už musí byť určite spravené, keď už je čierne. Zoberieme to na tú konzervu, alebo nie, to geniálne, keby som vám to mohol opísať. A celú ju tam nasypeme. Ako vidíte, vôbec na tom mäse nakoniec nebude ani vidno, že by bolo nejako pripálené, hej.
tie čierne časti, to je tá umáčka, hej, keby sa niekto pýtal. Ako krásny int v reštike to naberieme, dáme to takto do misky. Na ochutnávku asi stačí, ne? Či? Ale rozhodneš páne, easy lifestyle, kosový olej, bum, pecka, jedneš to do toho, necháš to rozpustit, nešetříš na tom, tu přenáší to chuť, tak pasotu mám tady nachystanou, cibulku mám nachystanou maso, když to slyšíš, jak se to začíná opíkat, Tak Jo. vtedy už to môže dať, jo? už si nevneš. Maso si nechám zatáhnout, hned ho opeču do zlatova, ten kokosový olej mi to krásně rozvoní, přidáme tam tu kokosovou chuť, která bude potom na jistý omáčce, párkrát to tady prohodíš, tady maso jsem tu zatáhl hezky, vezmu zpátky. Maso zatím vyzerá fakt, že skvěle. Nice and hot. Hot and spicy meat. Yeah, boy. Už tu vidno akože rozdiel v tom kvalite spravenia toho mesa. No ale som zvedavý, aký bude výsledok, jo? Rozhodovať bude výsledok. Tak, cibulku orestuješ. Cibulka už v pořádku. Dám tam trošku ty kurkumy, protože to se musí trošku orestovat. Přidám pasatu, necháme to trošku povařit. Přidáme zatím kořeníčko, trošku ještě papriky sladký. Dáme trošku česneku, trošku zázvor. Každého trošku. Osolíš, popepříš. Okošťujeme to jsme v domácím, tady se ničeho neštítíme. Nice. Tak, povaříme to se smetánkou. Teraz si všimnite, že on mení aj teplotu celý čas, akože ono, lebo ja som to vždycky išiel na plný plyn. No to jedeš vždycky na plný plyn. Why are you running? Why are you running? Jaký je rozdiel medzi tým tikka masala a normálnym butter chicken? Lebo butter chicken je takisto akože kuras. Podľa mňa tá umačka úplne rovnako sa robí, ne? Jo. Tam asi len v nejakom tom koreni, že bude rozdiel. Potřebuji to kontrolovat ale. Aby to neskončilo tak ako moje. Chybí tam tomu indické koření, že? Chybí tam tomu masala přesně. Si nevral, že z každého korenia tam chceš dať maximálne z jednu lžičku. Však jo. Nepríde, si tam vysypala asi 4 sačky. Butter chicken ready to go. Stále to není slané? Moc je toho hrozně. Pani to není do prdele. Dobrož, tak poď servírovať ešte. Až tomu hudbu. Za mňa tá tvoja vyzerá minimálne akože krajšie oveľa, ale zase akože ani to moje nevyzerá zle. Podľa mňa s tou ryžou by to vyzeralo ešte Ale lepšie. toto voní víc. Ale jo, presne tak. masale. Musíme povedať, že nemali sme to práve indické korenie a ja som používal čisto akože nejaký ze skleničky, takže toto fakt vonia ako India. A teda som zvedavý, ako to bude mať chuť teda. Kaž to maso. To jsem zvedavý. Kaž. Už je to zimné. Ale ako, je to dobrý. Je to dobrý. Chutí to dosť dobre. Počkaj, ja si dám To maso není. Tudy. Však ja som robil maso. So good and tasty. A teraz pochutáme Tady light verzi. lightweight verzii bez využitia pripravenej omáčky. Chýba tam tá indická voňa, ale to zvedáme na chuť. A jako ještě by to chtělo. Málo soli. Chtělo by to ještě trošku. Chýba mi tam tak ten koniec. Ne? No, ta masala tam chybí, no. To je přesně ono, Ale- chybí to masalo, jinak tam je všechno. Maso perfektne spravené. Když to dáš tou masalou, která už je tady, už to mám, jak to je ono. A kde já to mám sehnat? Na zhodnotenie. Jsem nečekal, že z té konzervy to bude fakt dobrý. Takže? A jo, měl jsi to dobrý. Dobroš, koľko by si dal sebe? Já, tak to je tak 5. 5 z 10? No, OK. A... tady je ta masala, tak to je tak 8 už. OK, 8 z 10, dobre. Ja osobne takisto.
toto všetko meso úplne perfektné teda. Jediné, čo mi tam chýbalo, fakt to indické korenie, ale čiste kvalita varenia a teda podľa mňa miliónkrát lepšie na tejto strane, no takže fakt overall tá hotová omáčka proste tá mala tú indickú chuť aj vôňu aj všetko, že fakt viac sa to tam blížilo k tej omáčke, takže tomu by som dal 7 z 10 a tvojemu 6 z 10 len kvôli tomu, že tam nebolo to indické korenie. Ak by tam bolo to indické korenie, tak 9. Takže titulek bude poraz zosem ve vařící soutěži šéf kuchaře. Takže tohle video je všechno scripted. Vidíte, som lepší ako profesionálny šéf-kuchár. Oh my god! Wow! Ak by ste chceli na budúce zase nejaké varenie, určite môžeme niečo spáchať. A už nevolíte. Premýšľali sme, že stejky by sme spravili. Takže ak by ste chceli stejky, tak skúste dať odber, like, komentár a vidíme sa snáď na budúce. Čus! Čau čau.